Добрий день. V tých dňoch u celej Kulskej obštiny tá i u Ruským Keresture počalo delenie paketoch pomoci za penzionerov, ktorí majú penziu menšiu jak 30 000 dinári. Chvíľkovo šedzelia pakety so spoživovými produktami a poznejšie budú podzelení i pakety so chemijnýma, doznávame u miestnej zajednici Ruský Kerestur, ktorá koordinuje zo 100 akciju. Каждый день буду сукцесивно приходить с келеша направи и акция предвидена да шатирува дејаки 10 до 15 дни. Причому шитски пензионери котри на списку, ми достали список, шитски достанju od volonterov. Нет потреби, že bi bilo ktori penzioner prihodzal i že bi gledal paket za sebe. Znači, šitski volontere koji prijavene budu označeni zostim, oni budu nošic, budu mat spisak gdje se potpisuje penzioner koji prijal paket i volonter koji to porobil. Bude še ukončovať otprilike 10 dní do 15 zaviši od, poneže teraz nám prichodzi paska, to može buće pretarhnje da jeden deň, taž nastavi po nedjelji. Máme 664 penzioneroh, bez dohľadu, že gdje oni bývajú, či tu, či u Sivcu, Červinki, oni to dostanú. Pakety pomoci obezpečila vláda Republiky Srbije i lokálna samouprava.